Čo ti jebe, toto máme All Stars Team zas, ty kokot. S hentým kalašníkovom dvojitým, ty kokot. Pozri sa na Svizio, dobre? Ten má nejakú onu, Star. Ten je pre tebou ešte jebe ti. Máte, daj si ten mikrofón kurva pri hubu, jebe ti na hlavu. Ale ja ho mám pri hube, ja neviem čo s ním je, mám ho na full. Aha, tu, paráda, full. Čakaj, ja ťa počujem dobre, ale počkaj, tak ja skúsim celkovo aj CS-ko prijebať. Máme to, no poďme. Prosím, nech to není Vertigo. Nech to není Vertigo. Ak budeš predo mnou, tak si dám 50 eur donate. OK. Dobre? To je dobrá motivácia, dobre. Ja Žolo. No tak Žolo. O peniaze ešte aj prídem prijebať. Normálne v noci ma zavoláte hrať a ešte o peniaze prídem prijebať. Čo ti jebe, to bude halu, že čet? Ja to nevidím nejakých starovskú halu. To bude pol hodinka, nie. Ako tak rýchlo, počúvaj Maťo. Maťo, a raz vybehnú na Ačko a nezabiješ... Chod na mid, Jolo, chod na mid. Ja idem na... Čo ti jebe, to je v piči proste. Pekne chalani, ešte jeden, poďme. Ale dostali tí dva. Čo je za zvuk? Jolo? Plentuje. Dobre! Prego negro! Môžu ísť do konektora, alebo nemôžu? Kuchyňa jeden. Čo je retardovaný? No jasné. Oni nepôjdu na náš plenty, kokotkovia skurvení. Prečo mám toto? Chcem to savenúť? Či nie? To je dobrá zbraň toto. Môžem, že ďalšie kolo je eko čisté, nie? To je dobrá zbraň toto. Mám tam Galil, ale týpek. To sa sem nepozrel, že nie? 89,7 ty kokot? 89,7 a Harry Potter normálne tam lietal na dom... Ježišmaria, to je pičovina skurvená. Prečo si mi povedal, že to bol on? Keby si mi nepovedal, že to bol on, tak by som ho rozjebal. 89,7 to sa aj dá, ty kokot? To čo som po ňom strieľal, ty kokot? To nič, on ťa zmetla ujebal po hlave. Dobre no, zatiaľ sme ako pohodičke, chlapci. Lukáš má nervy z Diabla, tak nikoho nezajebe teraz. Náčku, fleška ani. To nedá na flash. Druhý flash na A. Na mid jeden. A čo si ani. Oni nepôjdu na môj plant, ty kokot. Ja idem na B. Choďte do piče, ale prečo nejdú na môj plant, skurvený? Keby si ma hodil na tú skurvenú ninju do piče. Drž piču, ste neslyšeli tady kurva. Nevrieskajte tu. Žolo, vydrž. No čo mi dal? A mne! Došla tých za dve. Dobre ideš. Aha, pozri jak ide. Nie, on tam ide, tady, všetci idú po mne, ty kokot. Všetci. Náčku flash. Nevidím nič. To nebol Náčku, flash. čo si. Aj baraku. Dupuj ako kokot. Večko čisté. Dobre, Ja okej, večku nic. ten je dobrý. $70 v troch, ty kokot. Lebo zase má normálne žira fakt skurvený a hlavu má asi, ja neviem, 2,5 metrovej výške. No, Dostal treba labu, zariť, dostal labu. treba zariť. Ale On je už v kine, chlapci. On je už v kine. Šimpanz pojebaný. Ale do piče skurvenej. Z baráku ťa dal? Není rýchlejší ako ja Dalma. Hej, z baráku vypo. Kurva! Ale choď mi už do piče, už kurva! Odles. Čo tam bolo za hukot? Zase dupol. Na mide. Peklo jeden, 91 mínus. Čo mám zasprať? Doraz ho. Bije bol z baráku, chalaniačkového. Peklo. Plentuje na A. Plentol. Jeden na oných, neviem sa to volá úplne tam pred peklom. Smokli, kokoti z pekla idú, chale. Idú? Hej. Mám stiahnuť, hej? Okej, zase ten metliak! čo ti jebe. 1 minus 22 trojci. To bolo čo, ako? Prečo som netrafil? To čo bolo? Haló? To čo bolo za pičovinu skurvenú? On je normálne... Ja neviem, či je to suchý kokot skurvený s rebrami. A pomedzi rebramu to strelilo, alebo čo? To má byť hore na baráku. Asi to sedí.
Koko, to je tu. Jako ten negro už ma vytáča. Kde byl? Prečo? Petra vyťahol hneď. Ale do piče, kde ste kurva? Táto Mačku. Ako jebe ti to, čo oni urobili? Prosím, teraz mi povedz. Teraz môžem ťa oblízať? Ako mám tu, je tu Lukáš, Žolo, Maťo aj Svízo, ktorí by chceli švácať niečo, takže... Pokiaľ nemáš 180 cm a trojky cestky modré oči, tak asi černé vlasy korita. Šuflikant. Pekne. Pekne do piče. Kurva, aspoň že tak, ty kokot 8-7, ale to je pretlak, chalani. To nie je dobré vôbec, no. To malo byť do piče 12-3, ty kokot. Čo? Som sa iba pozdravil. Poďte to Bčko na kontakt. Čiže ty dívaj, aké máš tieto cukríky. Kto to pozná? Najlepšie. Mám tie zelené mentolové cukríky, chalani. Prečo som kúpil dezert? Má niekto vestu z vás? Alebo asi ho nemá. Nemám vestu. Poďte. Poďte Ačko na kontakt, za Bčko na kontakt. Bčko, Maťo, nechoď na mix. Dáva full screen, aby som videl tie fragy. Kapa. Počkaj, flashnem to. Počkaj. Pozor. Zabil jsem ho na schodech. A jinak ten... Dobrý flash, prečo ti bol 2? Ty kokot! Ja vás zajebem, fakt ináč. Ja som nič nehodil. Ale choď mi to, opäť. Dobre, no. Dobre. Tak asi nič, chlapci, no. Rez, ja som ti vravel, že idem to flashnúť. Však ja som sa pred ním otočil, ale druhý ma odjebal. Ale veď čakaj na kým smoke do Však dobre. Nie, práve, že počkaj, teraz strieľaky bude prebíjať. Oho, dobre. No. To je ináč halus, ty kokot. To je ako halus tento, no. A pozri sa, on ide vždycky tam, kde ideme chápeš? Čiže hráč bol... Nebol ináč ten Prego Negro na Ačku 2 kola po sebe ten kokot, keď sme tam išli. No veď teraz som to povedal, že... A teraz, čo mu to jebe? A teraz ma to napadlo. Však ma zabil minulé kolo, ty kokot, na Ačku. A zrazu je na B. To je nostalgia. Aha! Jemu jebe! On je dobrý, to je nostalgia. Čo robí na Ačku zas, ty kokot? Poďme skúsiť ísť Bčko, a ak tam bude zase ten skurvený kokot, tak je to skurvený cheater, chápeš? On je vždy na našom skurvenom plente idiotskom. Žebrak vyjebaný. Pízo, čo robíš? Čo ten mi, dá mu hlavu zóny? Portuje sa. A jak ja? Vyhoď bombu. Žol, ja to flashnem a ty mu dáš hlavu, dobre? Jak to môžem flashnúť? Chápeš? Dobre! Prego! Zas ten kokot ako? Počúvaj, choď do piči, reportni toho idiota, ja mám piči. Fakt, nereportujem nikdy nikoho, ale tohto kota reportujem. Ani ja nikdy nereportujem, ale teraz to fakt reportujem. Dajte mu report. Dajte mu wallhack. Jasné, že... Pozri. Má wallhack ten skurvenec, to nič, to je na to. To je na to, proste má wallhack. Dobre. 76 z dvoch, môže byť? Má dať do smoku. Choď do piče už. To je jeba. Proste, keď je niekto dobrý ako on, tak to máš piči, chápeš? Pod barákom, je mŕtvý. Je tu, na schodoch vypal, v konektore. Mľavo? Hej, vľavo. On je do chrbáta ten Prego Negro. Nech je do piče tento kokot, lebo mu znacením tatka, ty kokot. Retardovaný idiot. Nie, ty by sa nechal znásilniť jeho tatkom. Opatrne. Proste tu keď sú proste... Čo ti to jebe? Nie je do piče. Padla mi nejaká skúrna krabica. Žiadny opäť, čo zabudnite. Fuck what you heard! It's what you hearing. What you hearing. It's what you hearing. Listen. Let's go give it to you.